Takže, milí diváci, keď už tie Vianoce začínajú, tak som sa rozhodla, že natočím také špeciálne videjko, kde upečiem úplne sama punč. Takže idem na to. Najskôr budeme potrebovať si pripraviť biele cesto, ktoré sa skladá s bielkou a štipkou soli a potom to vyšľaháme na tuhý sneh. Takže zoberieme si 2 poháre. Rozbijeme vajíčka, rozdelíme ich do 2 pohárov. Budeme potrebovať 8 vajíčok a z toho urobíme ten sneh. Tak, a teraz si vyšľaháme. Takže bielka dáme do misky. Tu si nalejeme bielka. Je ich docela dosť. A keď už máme vyšľahané bielko, pôjdeme šľahať žltok a do neho pridáme 5 polievkových lyžic cukru a počas šľahania budeme pridávať 5 polievkových lyžic múky. Jedna lyžička. To už máme vyšľahané, nalejeme to do týchto bielkov a pekne to zmiešame. A keď už sme to vychránili, teraz to musíme premiešať takto. Takže teraz si pôjdeme pripraviť rúru. Dáme to na 180 stupňov a približne to budeme takých 20 minút piecť. A ešte do cesta pridáme kypriaci prášok, polovičku. A potom to cesto máme rozliať na 2 plechy, lenže ja to dám na 1 plech, lebo sa to tak lepšie robí. Teraz si ideme pripraviť ružové piškotové cesto a ako minulé si rozdelíme žltok od bielka do 2 pohárov. Budeme na to potrebovať 4 kusov vajec. Teraz do bielkov pridáme sol, štipku soli a potom budeme ich miešať a pridáme do nich kryštálový cukor. Presne 4 polievkové lyžice. Vymiešame sneh. Takže teraz ideme vymiešať žltky a pridáme tam ešte 4 polievkové lyžice kryštálového cukru. Takže 1, 2, 3, 4. A počas miešania budeme pridávať 4 polievkové lyžičky múky. Teraz zmiešame žltko s bielkom. Potom to takto premiešame. A potom do cesta nasypeme druhú polovicu kypriaceho prášku. A aby som nezabudla, som to dala piecť na 160 stupňov a cca takých 20 minút ako to prvé cesto. A biele cesto natrite džemom a ružové cesto polejte tým rozvarom, čo sme si uvarili. A ak mám povedať pravdu, no tak to ružové cesto mi vôbec nevyšlo a odporúčam nedávať veľmi ak nemáte to farbilo, nedávajte tej vody strašne veľa, lebo potom vám to nevyjde. Tak som to musela urobiť len na tých 2 cestách, čo nám vyšlo, to biele cesto. Napríklad ja som si kúpila tú punčovú polevu v obchode, lebo je to oveľa jednoduchšie, ako ju spraviť doma, ale je to na vás, čo si vyberiete. No a potom som to dala na to cesto a to cesto do chladničky, a aby tá poleva stvrdla.